Takže čaute všetci, moje meno Ready Player a dneska si zahrajeme zombiek 274A prémiový osvičkový sovietský tank. Takže poďme hrať s týmto tankom a uvidíme, jak to bude. Podľa mňa dobre, lebo toto je strašne OP. OK, matchmaking praje. Toto bude dobre, dúfam. Dneska prvýkrát hrajem s týmto tankom. Hral som iba zo Type 4 Heavy a Zartino. Nie, nehral som Zartino, co som? Nie. OK. Asi pôjdem tak, kde tu tak. Tam nie, tu tak, kde pôjdem. A uvidím, jak to bude. Dúfam, že dobre. Má to strašne silnú väžu, takže... To je naša výhoda a dobré dielo. Na tým som si dal, sa mi zdá, že... Turbocharger... Som už tiež normálne. Turbocharger... Ventky a... Sa mi zdá, že toto na väžu, neviem, ak sa to teraz volá. Až keď tak si to môžem pozrieť. OK, let's go. No, toto by mohlo ísť, ukáž. No, tomu ver, toto bude epické. Let's go. Toto bude epic. Kus tak naštelujem, že by, keby náhodou takto chcel to vymýšľať na mňa dačo. Akože není to veľmi presné, ale chápeš. S APčkami to má 227 mm. S APCR-kami 289 a s hečkami 62, čo je dosť. A dáva priemerný damage 420. To je nice tento tank. Kebyže to má ešte penetráciu 69, tak by to bolo top. Ale nemôžeme mať všetko, jak sa hovorí. Nie? Dobre, vyskúšam tu obísť, ak stáde tu žeby, chápeš? Lebo tu akože... Nikto není. Ažak tu toto je... Ojej, tak toto... Da kedy mám aj dobrý mač. Tak toto strela letela tak rovno, že nič tak rovno neletí. Da kedy mám dobrý matchmaking, ale dlho čakám, lebo ono... Sa bojím, že tam prídem a tam bude milión tankov. Ale nemáci sú určite tak, kde tu, alebo tu sú zakempeny. Lebo kebyže tu takto je, tak už chápeš, tak tam ty už tam nie sú. Takže toto neviem, no. Vyskúšam. Mám vystreliť. Nie bol tam nikto, podľa mňa. Ale vyskúšať sme mohli, ne? Keď teraz som spotnutý, teraz tam Martina bude ponesť. No, ty kokos. Nedobre si tu vychádzam, ale... Dobre. Oh. Chariotýr. Kokos to zase, toto je, toto, normálne, to tá presnosť toho tanku, to má takedy už. Kokos už! Ja na to nemám. Ja na to nemám nervy, toto. Tak, ale to si už robíte srandu. Wow. Tak toto je dobrá krivá sračka. To je krivosť milión. No, už ma obišiel. No, no ty kokos, som tu tak dobre, že... Som rád, že žijem. Tu by nemal nikto prísť. Nemajú také vysoké IQ na to, si myslím. No, prvá penetrácia, ty kokos. Dobre, nič nehovorím. Kokos! Dobre. A tiež sovietský tank. Toto by mohol byť vyrovnaný súboj. Lenže ho mám lepší, takže fuck off. Mám aj tým na mojej strane, takže... Krása. Bez to blokovaného damage je celkom v pohode, si panáš. Tu pocím jak... Práše. Keď to mám iba 21,6 stupne, chápeš, ale proste... Chápeš? To ten tank je krivosť celý. To som proste musím na blízko prísť, lebo inak to nemám šancu trafiť akoho tak. Ty kokos, jasne sa lestám za to. Ten fucking dom! Hmm.
Nemali by po mne strieľať. Mal by som byť safe, ale to nikdy nevieme. Kamo, to je krivý orangutan! Čo robíš? Dobre, nie! Ty kokos. Toto je najhorší hráč, akého som kedy v živote videl. Oh man. Ty kokos, ale to už je krivé toto, to nie je možné, že by som ho tak netráfil. No kúkaj, ja tak ho toho trafím, ty kokos, toto je... To je normálne logika tejto hry. No, teraz ho neprerazím. No, dobre, ho trafím. Som mu dal pasy, dúfam. Nedal som mu pasy, ok. Tak som mu nedal pasy, no. Teraz ho netrafím pre istotu. Fajne. Tu S32 rozbíja S100-ku. Krása. No ty kokos to. Toto je. Oh. OK. Sa to vyplo. Kokos. Kokos to je šepak. Jasné, že tam zalezie. Preto tak he... Jasne, kto ma spotol do ríci? Duchové. On pôjde, ne? Nie, nepôjde. Šťastie ne... Toto dielo... Ty kokos, kto ma zase spotol? More už. Už to není sranda toto. Rozbijem pasy. To by som mohol zapaliť, ne? Takto. Nemohol. Nemohol by som ho zapáliť, lebo to by bolo nadprirodzená vec, ktorá sa tu nedeje. Joj, toto je... Zaujímavé, no. Kokosta, čo ja tam mám prísť, javo? Joj, more. 60 TP nevedia vypnúť. Kúkaj, aha. Easy. OK, bola to dobrá hra na to, že som išiel proti desiatkovým tankom. Akože 83 tisíc profit, to je celkom dobre, no. Ale neznášam toto mapu, keď hrajem so medium tankami. Toto bude najhorší play, aký teraz dám, uvidíte. Toto nebude dobre. Ja idem do dediny, môžem srať. Bo tu nikdy nejdem, tu vôbec neviem, tuto. Furt, keď idem tu na one, na K0, tak mi vypnu. Môžem srať. Kertami. No tak dobre, mohol si ma počkať. Dobre, nemusel si ma tlačiť. Ty kokos, toto už začína. Toto, oj, to idem do ríci. Ten plán by mi to robilo. OK. Toto není zlá strela. OK, dostaneš damage za to, že tam vykukuješ. Vystrelím po hevine. Keď sa mi podarí... Nie, nepodarí sa mi, ty kokos. Do bokov neprestrelím. Neskoro. Neskoro mi to prebilo. Tam máme také... Jasné, ty kokos. Žebraci, žebracky. No jasné. Oni si tu postrelajú všetkých, len po mne budú strieľať. Wow. Tak to si robíš už srandu. Pasy, ty kokos. Jasné, pasy. Pasy, no. Dobre, pasy, ty kokos. Fajne. Pasy, no. Dobre, výborne. Pasy som chcel streliť, nič iné. Iba pasy. To je všetko, čo potrebujem. Nič iné mi netreba, iba pasy. To keď trafím pasy, tak to som spokojný, no. Ale Jack, ja to pospotujem, bo vy ste neschopní. Joj, do ríci. Ej! Zas toto som mu a ty kokos, to hráči v tým tanku sú kripli. Furt by ľem obsadzovali. Retardi glupi. Tá, ale mi poď sa pomôcť, nevyhovna. Ako aj teraz ma spotnal, som v ríci. Nikto tu nic. No, už som spotnal. Jasné, jasné. Jasné! Ty kokos, ty šižebrak, ty čo tu robíš? Jasné, vyžeru mi ho.
A neviem to, ja na nich serem, nič im nebudem spotovať, oni sa vyhrávajú sami kľúkáci. Nik to tam nic. Ej, ej, to isto, si verím, no, netka. Mhm, stopper, mhm. Ej, vidím. Tam poď sa na, me zabijú cipána tam, tak, zrožku. Jasne, ty kokos! Netka ma prebité. A to ty tu retardi glúpi. Hovno robia. My proti tomuto idiotovi prehrajeme hru zase. To sú proste next level retardi. No tu sa ani nebavím, ty kokos. Kúkaj, aha. Parádne si tu, ty pána. Parkour dobrý robíš, no. Tak ale čo robíš? Však tam bol, nie? Či nie? No tak. Vypni ho. Kam on nemá na boja, alebo čo, on je retard? Sedmičkové tanky, deviatkové tanky. Všetko možné tu je, no. Tak ja si ja pôjdem do mesta, no. Toto trafím, chápeš, ale na 5 metrov netrafím tank. To je logika toto. A čo, už berem toto, damage a ideme ďalej. No teraz by som ho trafil, ty kokos, len... Jak to bude ísť, 3-2 na týmto kopčeku, okej. Toto ma celkom prekvapilo. Že tu bude ľahký tank až teraz. To je... okej. What the fuck, to čo je? More. Oh, fuck. By som mohol zohnúť toto dielo tam dole, ne? No hej. No hej, no. A na posledným tým... Tým tu, to... Na tým tuto, co to tu je, ty kokos, tak... Kde ma... Jasné! Mhm. Jasné. Jasné. Samozrejme. Mhm, mhm, dobre. Mhm. Nice. Super. Ale rád by som vedel... Tak, toto je taký laker, že svet toto nevidel. To čo je za trash? Ja na to nemám nervy, to je hovno zase už. Aj to do Rici tam z oného krika po mne tu strelil do Rici. Debil. Ja na to nemám toto. Tiger 1. Okay. To mal byť free damage, keď sa to neodrazí od spodného, predného oného. Tak najväčší trash. Môžeš ísť, pozor. Dobre. Dobre, že ste mi všetci zavadzali, to som potreboval, to som POTREBOVAL! To je retard už debilný, ty kokos, to sú kripli. To sú idioti. Dobre. Netrafím, no to netrafím. Netrafím, cez neho preletí, ty kokos. Hovorím si, som toto. To je trash, to tá hra už takedy. No jasne, jasne. Super. Dobre. Dobre, že tu ste všetci pri mne zase, jak debili. No tak, to ja som spotnutý a teraz dechnem, kúkaj. Teraz ma trafia z neba. To čo bolo za strelu, ty kokos? To čo som dal? OK. Co zaž na mne tu oné? To chce na hubu. Jasné, jasné, ja pôjdem po leopardovi, kokos, ktorý ma rozstrelia na hovna. Jasné, sračka toto je, toto hra. Pásy mu dám, ty kokos. Super, pásy som mu chcel dať. To presne bolo to, na čo som mieril. To je presne toto, že ja tu čakám, ty kokos, lebo furt na mňa mierí. A potom zrobím veľké hovno, bo ty koľko sme tu... Áno, tak ja serem, posledná hra toto bola, môžem srať. Tak keď je tým taký trash, že mi je z toho zle, fuj. Dobre, takže toto bolo na toto video všetko. Takže ak sa vám video páčilo, tak dajte like, ak nie dislike, napíšte do komentárov, čo si o tomto videu myslíte. Ak nemáte odber, tak by som bol veľmi rád, ak by ste ho dali. A vidíme sa o ďalšie videa, takže zatiaľ čus.